Nachádzame sa v lokalite, ktorú považujem za duchovné centrum Mestskej pamiatkovej rezervácie Trnava. Počas celých dejín toto územie bolo výnimočné veľkou koncentráciou sakrálnych stavieb, z ktorých niektoré boli zaniknuté a niektoré boli šťastne zachované. Stojíme na najvyššom mieste Trnavy s nadmorskou výškou 146 metrov nad morom. V 11. a 12. storočí bola lokalita strediskom trhovej osady. V strede postavili baziliku svätého Mikuláša. Predtým na jej mieste stál prvý kostol ešte z čias kráľa Gejzu II., o ktorom zmienky nájdeme v knihe k 7. výročiu povýšenia Trnavy na slobodné kráľovské mesto z roku 1938. Faktom je, že stavba, v ktorej sa nachádzame teraz, je románsky karner a je to stavba zase, ako som hovoril, výnimočná s tým, že je to jediná takáto dochovaná stavba svojho druhu na území Slovenska a jedna z mála v území lokality strednej Európy. Podobnú stavbu nájdeme ešte v meste Hainburg. Karner postavili ako pohrebisko, pričom nad ním bola nadzemná kaplnka. Objavenie tejto stavby bola jednoznačne náhoda, kedy na základe započatých prác pri úprave kostola svätého Mikuláša a odkopaní vlastne jeho bočných častí s tým, že boli v histórii zavezené hlinou, navážaním hliny na jednotlivé vrstvy pochovávaných, nakoľko v tejto lokalite sa nachádzal až do konca 18. storočia cintorín. V septembri roku 2008 narazili na kamene, z ktorých bol karner postavený. Tie pravdepodobne pochádzajú z Dechtíc, keďže v Trnave kamene nikdy neťažili. Okrem kameňa použili pri stavbe aj pôvodné tehly. V karneri je približne 60 metrov kubických rozdrvených kostí, ktoré do neho naviezli, keď už vedlejší cintorín zaplnili. O veľkosti karnera svedčí aj mohutný stredný pilier. Ten niesol nadzemnú stavbu. V ktorom roku karner postavili, je dodnes záhada. Podľa výkladov istej skupiny odborníkov, tieto stavby boli budované po príchode nemeckých osadníkov do Trnavy a do tejto časti Uhorska po roku 1240. Všetko by to sedelo až na takú zvláštnosť, že už v roku 1360, kedy sa začala výstavba gotickej baziliky svätého Mikuláša, a táto sa pravdepodobne začala od strany veží, táto stavba už musela byť zaniknutá, pretože neklamným dôkazom toho, že sa o nej nevedelo, je, že jeden z gotických operákov tejto gotickej baziliky vyšiel do pôdorysu tejto zaniknutej stavby. Môžeme sa iba domnievať, či stavitelia o karneri nevedeli a prečo tak skoro po vybudovaní zanikol. Dovolujem si len vysloviť istú analogiu, že o dva domy vedľa márnice bola nájdená kostra dievčatka s náušničkami z obdobia Veľkomoravskej ríše, čím som nič nechcel evokovať, iba upozorňujem, že myslím si, že ten karner mohol mať aj trošku dlhšiu históriu. Do karnera zasahujú nielen základy baziliky svätého Mikuláša. Z opačnej strany do neho postavili časť dnes už zaniknutého kostola svätého Michala s pohrebnou kaplnkou. Tu nechal vybudovať trnavský kapitán Pavol Holý, ktorý dostal od kráľa Mateja Korvína množstvo privilégií. Toto veľké množstvo sakrálnych stavieb na jednom mieste iba potvrdzuje duchovný význam lokality. Vďaka archeologickým výskumom pripravuje mesto v budúcnosti prezentáciu miesta ako pre Trnavčanov, tak aj pre ostatných návštevníkov. Táto časť Trnavy si to jednoznačne zaslúži. Katarína Hrdlovičová, Mestská televízia Trnava.